zabavných kompozícií nebudú vyvozené. Programný odbor potvrdil zaključenja i predkladanja organizacijnog odboru i konkretizoval všetky manifestácii i programy, ktoré še budu odvívať u 2 dňoch a ich osnovná charakteristika, že budú mať humanitárny charakter. Všetko kompletný príchod, ktorý bude zo skartoch, bude praktično uplacený na žirorachunov vlády Republiky Srbije za pomoc od Viljivoch. Takže ja povolujem všetkých ľudzoch dobrej zeky, ktorí porýchtani pomohnúť, že by prišli na festival, že by užívali u programy a istočasne, že by i pomohli tým, ktorí stradali u tým nešťastcu. 53. festival, ktorý še bude odvívať z 27. i 28. junija, praktično zatrimal všetky už tradicijni programi okrem nových kompozícijoch u zabavnim duhu. On počne so otveranjem autorskej výstavy Vladimíra Radija z Verbasu a piatkový deň už po tradícii bude celý pošvecený džecom. V sobotu 28. junija už od predpoledňových odzinoch sa do večera budú še odvívať Keresturský sajam i turnir u šahu Jaša Bakov a do svetočného koncerta toho roku inkorporované i zmahanie za najkrajší hlas. I toho roku festival bude zakončený so estradným koncertom a z tej nahody Sanja Pol II predstaví svoj kompakt disk Povedz mi.